Neuvažovali sme o takejto kampani, avšak môžem uistiť ľudí, že keď dajú svoje dieťa na akýkoľvek motoristický šport, že im nezostane čas ani peniaze na žiadne drogy. Sledujte naše stránky a včas sa dozviete. Najbližšie máte možnosť sa pozrieť na Brutal na Slovakia Ringu 29. mája na Powerfeste. Týmto všetkých pozývam. Treba si uvedomiť, že Brutal nie je štandardné auto, má neštandardný dizajn a k tomu sú podriadené aj jeho proporcie. To, že tie zrkadlá sú umiestnené tak vysoko, má svoj význam, pretože sme potrebovali dodržať tzv. Výhľadové roviny. Pokiaľ by sme použili umiestnenie zrkadiel na tzv. A stĺpiku, boli by držiaky zrkadiel nesmierne dlhé a myslím si, že nevkusné. Neviem, či je to sex appealom, ale faktov je, že sa za nami otáča takmer každý. No, vzhľadom na to, že sme v Európskej únii, všetky predpisy sú štandardizované a sú rovnako v Rakúsku, v Nemecku, v Poľsku, komplet v celej Európskej únii. Takže s týmto my vlastne nevieme urobiť nič. Samozrejme, že človek by prijal, pokiaľ by boli pre malosériových výrobcov predpisy a podmienky zjednodušené, ale obávam sa, že toto tu v danej chvíli nevyriešime. Tak neviem, či v špeciálnych verziách, ale faktov je, že Brutal bude vyrábaný v troch verziách. Prvá je S1, druhá je R1 a tretia je P1. Čo sa týka modelu S1, ten je určený na prevádzku na pozemných komunikáciách. Tomu budú zodpovedať všetky predpisy, ktoré musí spĺňať cez exhaláty, výhľadové roviny a tak ďalej. Čo sa týka modelu R1, tam je situácia trošku iná. Je to voz, ktorý je určený výsostne na závodné okruhy, je to hardcore, je oveľa ľahší, chýbajú tam určité komponenty, ktoré nemusia byť v závodnom aute, na závodnom okruhu. Má zvýšený výkon motoru, iné geometrie náprav, iné tlmiče a tak ďalej. Čo sa týka P1, P1 je určená ľuďom, ktorí si z Brutalu chcú v zásade postaviť svoje vlastné auto. Bude dodávaný len so základnou elektrikou a títo ľudia si tam môžu montovať vlastný motor. Čo bude samozrejme s osudom toho auta ďalej, to už samozrejme necháme na nich. Ale faktov je, že to musia byť skúsení ľudia, nemôže to robiť už bežný človek. Ako vidíte, Brutal práve odstrojujeme a ako všetci dúfame, do mesiaca už by mal byť nalakovaný. To je zatiaľ tajomstvo. V tejto chvíli evidujeme predbežne 2 objednávky. Keby som znovu staval Brutal, domnievam sa, že by som ho postavil až na nejaké kozmetické úpravy takisto. Vzhľadom na to, aby naši fanúšikovia mali možnosť sa odviesť na Brutale, plánujeme spraviť aj race taxi. Čo sa týka policajného zboru, musím skonštatovať, že nemáme s nimi naozaj žiadne negatívne skúsenosti. Ja som to už častejšie spomínal, že keď som mal 40 rokov, som rozmýšľal, že čo budem robiť v živote ďalej, okrem bežných vecí.
A vzhľadom na to, že som bol v Anglicku a videl som, že vyrobiť si v Anglicku auto je úplne normálne, a vzhľadom na to, že som sa domnieval a že sa domnievam, že sme šikovnejší ľudia ako sú Angličania, tak som si povedal, že vyrobím auto. Ďalej som si ale vymyslel, že ja nechcem obyčajné auto. Človek si musel v hlave utrediť, že čo chce presne, či to bude športové, závodné, nákladné, neviem. Takže tieto myšlienky, keď som si utredil, tak som si povedal, že chcem totálny hardcore športové auto. Nie len auto, ktoré bude mať napísané na boku, že šport, ale skutočne, keď človek z toho vysadne, musí mať úsmev od ucha k uchu. A čo sa týka zmyslu, že prečo to človek urobil, tak ja myslím, že je to dokázať si, že dokážem spraviť viacej ako ostatní. Čím chcete zviditeľniť Slovensko práve vy?